Panel 9 má názov Vrahovia a ich obete. Na tomto paneli sú zdokumentované fašistické represálie, ktoré uskutočnili hlavne nemecké fašistické orgány za aktívnej pomoci slovenských fašistov, hlavne z radou príslušníkov pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy. Tieto represálie sú opísané podľa jednotlivých obcí v oblasti Strážovských vrchov, nachádzajú sa tu fotografie vypálených domov, pričom je u niektorých zdokumentovaný aj súčasný stav. Fotografie z exhumácie masového hrobu na Cibislavke pri Bánovciach nad Bebravou sú zápisnicou o exhumácii obetí, ktoré dokumentujú neľudské zaobchádzanie so zajatými partizánmi a občanmi. Nachádza sa tu aj fotografia dokumentujúca pozostatky upálených partizánov v Zemľanke na Jankovom vršku a fotografia z exhumácie masového hrobu v Brezine pri Valašských Klobovkoch, kde boli zavraždení tesne pred oslobodením prevažne slovenskí občania odvlečení ustupujúcimi nemeckými vojskami. Je tu zápisnica svedkyne, ktorá prežila výsluchy a vraždenia 32 rasovo prenasledovaných občanov 1. decembra 1944 v Pavle Jarku v Kšinej, vyňatky zo zápisnic o exhumácii v okolí Zlatník pri Ľutove a v Slatinskej doline. Fotografia mostu zničeného ustupujúcimi nemeckými vojskami cez Bebravu v Bánovciach nad Bebravou pred oslobodením spolu s fotokópiou dokumentu z nemeckého veľvyslanectva o ochromení podnikov poukazuje na cieľavedomé ničenie hospodárstva ustupujúcimi nemeckými vojskami. Tieto vojska napríklad zničili železničnú trať Chinorany-Trenčín tak, že poprelamovali drevené podvaly pod koľajami. Prehľadná tabuľka ukazuje zoznamy zajatcov, ktorí sa vrátili z koncentračných táborov, padlých ranených, nezvestných a invalidov v jednotlivých obciach okresu Bánovce nad Bebravou, zhotovená v júni 1945. Časť nemecké fašistické orgány popisuje štruktúru nemeckých policajných orgánov, bezpečnostnej služby a protipartizánskych jednotiek Josef A. Edelweiss a ich podiel na represáliách a vraždení v našej oblasti. Zdokumentovali sme aj boj partizánov so špiónmi, ktorých organizovali nemecké a slovenské orgány. Fotografie dokumentov, vyhlášky veliteľa SIPO a SD o amnestii pre vojakov, pri ktorej je zdokumentované to, že kto jej uveril, skončil v masovom hrobe. Dokumenty dokazujú, že život na obsadenom území prakticky riadili nemecké orgány. Oznámenie nemeckého veliteľstva z 31. oktobra 1944 o prístupe na cintoríny a konaní jarmokov so zákazom prísť do Bánoviec pre ľudí z partizánskeho územia. Fotografia zápisnice s 2 podlužianskými občanmi, ktorí museli vlastnými povozmi spolu s ďalšími 11 viesť nemecké jednotky SS Dirlewanger po ukončení protipartizánskych akcií 9. decembra 1944 až do Ipoľ Sakaloša na front, odkiaľ utiekli a vrátili sa späť bez povozov. Fotografia jedného z motákov Vojtecha Kurila z Dubodiela, ktorý sa mu podarilo prepašovať z väzenia gestapa v Trenčine. Do väzenia gestapa sa dostal na základe udania členov Hlinkovej gardy z Dubodiela a bol zavraždený koncom decembra 1944 na Brezine v Trenčine. Časť slovenské fašistické a štátne orgány zobrazuje štruktúry slovenských orgánov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, Hlinkovej gardy, ústredia štátnej bezpečnosti a pohotovostných oddielov Hlinkovej gardy s informáciami o pohotovostnom oddiele Hlinkovej gardy z Bánoviec, ktorý pôsobil pod názvom Šipka a jeho predstaviteľoch. Uverejnené sú aj spisy situačných hlásení o stave a činnosti POHG z Bánoviec na hlavné veliteľstvo Hlinkovej gardy v Bratislave z 5. decembra 1944 a 17. februára 1945. Dobové fotografie ukazujú nástup Hlinkovej gardy a Hlinkovej mládeže pri príležitosti návštevy prezidenta Jozefa Tisu v Bánovciach nad Bebravou. Koniec panelu.